prosby a oslávim sa pred očami tvojimi i pred očami mnohými, lebo svojej slávy nikomu inému nedám. O, príď, Duchu Svätý, skloníme svoje hlavy a budeme sa modliť. Príď, Duchu Svätý, a vládni na túto údolie, na túto českú zem. O, príď, Duchu Svätý, o, príď aj ty vetru z východu, zo severa, z juhu, aj zo západu. Vej na toto Česko, vej na túto republiku, vej na týchto ľudí a zobúdzaj ich životu na základe prorockého slova, ktoré je plné ducha, lebo ty si povedal, Pani Ježišu, že tvoje slova sú duch a život a ty chceš, aby sme niesli tvoje slova. O, príď, Duchu Svätý, a vaň na týchto ľudí a nájdi si tu svojich prorokov, nájdi si tu synov človeka, ktorí počúvajú na tvoj hlas, ktorí nejdu vo svojej vlastnej horlivosti, ale prosím ťa, nájdi si tých, ktorí ti vedia v pokore povedať, Pane, ty vieš ako. Chceme naplňať tvoju vôľu, náš drahý Pán a Spasiteľ Ježiš Kristus. Požehnaj naše vchádzanie, požehnaj naše vychádzanie, požehnaj naše líhanie a požehnaj i naše vstávanie. Požehnaj nás, aby sme mohli byť tvojimi svedkami. V mene Ježiša Krista, od teraz až na veky. Amen. Amen. Spávam, čistý pás, vykročiče i síla.
Amen.